Priatelia, krásny, príjemný, dobrý útorkový podvečer, prvý útorok v tomto roku. Som nesmierne nadšená, pretože momentálne štartujeme prvú oficiálnu prezentáciu našej biznes príležitosti, ukázanie našich možností podnikania a musím konštatovať, že my sa nezmestíme do izby, kde je 100 ľudí. My sa proste nezmestíme. Čo to znamená? To znamená, že všetci už dojedli šaláty, že všetci už dojedli rýsky, kaprov, alebo dokonca viem, mnohí vegetariáni, vegani používajú hlivu a tak ďalej, sa rozhodli, že je čas odštartovať biznisovo úžasne tento rok. Moje meno je Ina Semi Glázová na všetkých sociálnych sieťach. Ma nájdete ako Ina Semi, tak ako počujete Ina s dvomi N. Vítam všetkých hostí, vítam všetkých business partnerov na tejto prezentácie. A prosím vás, pokiaľ vaši hostia sa teraz nezmestili do našej izby, pretože tu máme kapacitu 100 ľudí a tá furt sa drží, niekto odíde, ale hneď prídu ďalší, prosím vás, povedzte mi, napíšte im teraz, nevidím ťa tu, asi si neprišiel na čas, už je 19.06, to vôbec nevadí. Hneď ako skončíme prezentáciu, pozdielam ti nahrávku z tejto prezentácie, aby si mohol vidieť, že koľko ľudí na začiatku roka hneď sa zaujíma o podnikanie, o biznis, ako je možné, že niekto naháňa ľudí za podnikaním a my sa tu 100 ľudí nezmestíme v pondelok večer, v útorok večer, čo by ste mohli robiť čokoľvek. Takže a ešte raz, ahojte, čaute, moje meno je Ina Semiglazová. Dneska si povieme trošičku viac o podnikaní 21. storočia a tým, že podnikanie 21. storočia to nepreháňam. A porozprávame si o príležitosti, ktorá už na Slovensku a v Čechách a pomaličky sa rozširuje do Európy, je približne 5 rokov. Presne 28. januára pred 5 rokmi v roku 2017 som sa stala partnerom tejto firmy, tejto spoločnosti, ktorú vám dneska veľmi rada predstavím. A samozrejme, viete, ako tak čas plynie, rok sa končí, pre iných ľudí sa rok začína, tak analyzujeme si to, že čo sa udialo. A ja vám dneska chcem porozprávať príbeh, chcem vám ukázať príležitosť, ktorú ponúka práve naša spoločnosť, ale zároveň chcem vám trošičku predstaviť aj svoj príbeh a vám ukázať, že ako je veľmi dôležitá trpezlivosť a niekedy my preceňujeme to, čo sa môže stať za rok a podceňujeme to, čo sa môže stať za 5. A ja teraz presne budem oslavovať 5 ročnicu narodenia môjho syna, 5 ročnicu tohto podnikania a môžem povedať, že naozaj to funguje. A pokiaľ ste tu teraz, na začiatku januára, tu sedíte, buď ako hostia alebo partneri, ste v správny čas na správnom mieste. A ja som veľmi vďačná, veľmi šťastná, že ste si našli takú hodinku čas, skúsim to zmestiť do 40 minút, aby som vám predstavila také základné body, čo tu vlastne robíme, prečo sme tu, prečo ja som tiež nadšená z toho projektu a prečo v útorok večer na 100 ľuďovom zoome, kde môže byť, sa proste nepomestíme. Som zvedavá, že keby sme mali teraz väčší zoom, či tu bude 120, 150 ľudí a tak ďalej. Čo tak ľudí zaujíma na tomto projekte? Prečo je tak teraz veľmi špecificky a aké body sú tie, čo ľudí práve inšpirujú k tomuto projektu? A pozdielam prezentáciu s vami, s vašim dovolením a poviem vám čo to vlastne je ten náš soft marketing. Soft marketing je filozofia, ale zároveň je aj spôsob vnímania sveta a zároveň je aj komunita. A v soft marketingu vychádzame z toho takého jedného veľmi dôležitého bodu, že človek v centre. Pretože možno viete, čo sa deje teraz vo svete, čo sa deje za posledné 2 roky. A naozaj človek už je len číslo, človek je naozaj len tabulka, možno certifikát, možno číslo, ale my veríme v to, že potreby človeka sú veľmi, veľmi dôležité. Zároveň využívame ale aj moderné trendy, ktoré vedú k tomu, aby my sme mohli v podstate
podnikať v modernom svete. Čiže sme veľmi flexibilní, umožňujeme podnikanie offline, umožňujeme podnikanie offline, online a ukazujeme možnosti, ktoré tu naozaj sú. A využívame rôzne prepojené riešenia. Čiže keď sa pýtate, je to sieťový marketing? Áno, má to aj prvky sieťového marketingu. Alebo je to štandardné podnikanie? Áno, má to aj prvky štandardného podnikania. Alebo je to franchise? Áno, dávame nástroje ako vo franchise. Ale zároveň tam máme obrovskú edukáciu, ktoré mnohé ďalšie podnikania nedávajú. A dokonca to máme aj zamestnanecké výhody alebo benefity, o ktorých vám za sekundičku poviem. Vychádzame z toho, že je nás veľmi veľa ľudí na planete Zem. Ale každý ten človek chce byť šťastný. Pre každého ale to šťastie znamená niečo iné. Ale vieme jednu vec, že šťastie, či už to bude budovanie rodiny, priatelia, cestovanie, zarábanie, naplnenie, charita a tak ďalej, sa dá, naozaj sa dá získavať vtedy, keď máte jednu jedinku tú vec. A to je zdravie. Pokiaľ zdravie nemáte, človek potom je sfokusovaný len na to jedno. Získať to zdravie. Pretože samozrejme, keď vás niečo bolí, vás nezaujíma, v akom aute sa vozíte, vás nezaujíma, či môžete ísť na dovolenku, vy chcete, aby to prestalo bolieť. A my si to veľmi uvedomujeme a práve preto v našej spoločnosti, v našej firme, my ľudí edukujeme o tom, čo vlastne znamená byť zdravý, čo vlastne znamená, akým spôsobom si to zdravie doplniť. A uvedomujeme si jednu vec, že naozaj tie civilizačné problémy súčasnosti, ktoré sú nesprávna životospráva, a postrekované potraviny, každodenný stres, a znečistené životné prostredie. Vôbec ani nerozprávame v súčasnosti, nechceme tejto prezentácie rozprávať o rôznych vírusových ochoreniach, ktoré nás ohrozujú. Je naozaj toho veľa, prečo ľudia v súčasnosti sa necítia zdraví. Samozrejme sú to aj parazity, to je tiež veľmi dôležité. Je veľmi dôležité pochopiť, že my ako ľudia, my sa neustále vyvíjame, čiže každú minútu, každú sekundu v nás nové bunky vznikajú a nové bunky zanikajú. A každý z nás približne sa tak, akoby každých 7 rokov sa naše telo mení. Ja si pamätám jedného takého pána doktora, sme sa bavili, on hovorí, niekedy tak, akoby v starých dobách sa vravelo v minulosti, že krv človeka sa mení každých 7 rokov. A ono vlastne to vychádza aj z toho, takáto takú povera, že vlastne naše bunky, najstaršia bunka v našom tele okrem neurónov má reálne iba 7 rokov. Čiže taký 70-ročný človek, ja som nedávno oslavila 40, takže 40 delené 7, to je tak, že už som sa akoby skoro 6 krát poskladala a znovu rozložila. A keď sa bunky poskladajú a znovu rozkladajú, tie bunky potrebujú nejaký stavebný materiál. Čiže nielen bábetka potrebujú zdravú výživu, aby sa mohli rozvíjať, vyvíjať a tak ďalej. Ale naozaj my ako ľudia potrebujeme celoživotne ten materiál v podobe vitamínov, minerálov a tak ďalej. Mnohí ľudia sa ma pýtajú, a čo naši prádedkovia, naše prábabky, však oni len jedli ovocie, zeleninu, jedli tam, sa stravovali sa a v podstate mali zdravie. Áno, je to naozaj pravda, ale v minulosti potraviny a vôbec výživová hodnota potravín mala úplne inú hodnotu. Prečo? Pretože potraviny sa, alebo ovocie, zelenina sa pestovali, nevyrábali. Jeden rok sa zasiala pšenica, druhý rok sa na tom istom mieste akoby vysadili zemiaky, tretí rok pôda oddychla. V dnešnej dobe to naozaj už takto nie je. Keď niekto vyrába paradajky alebo pestuje paradajky a má proste nejaký kontrakt s reťazcom potravín, jednoducho každý rok tie paradajky musí dodať, bez ohľadu na to, či tá pôda už má tie živiny na to, aby tie rastliny mohli rásť. A práve preto, čo sa deje, že výživová hodnota jednotlivých potravín, a tuto môžete vidieť v tejto tabulke, jednoducho veľmi, veľmi poklesla. A práve preto naozaj realitou je súčasnej doby, že mnohí z nás naozaj už nekonzumujú tie potraviny alebo nekonzumujú to ovocie a zeleninu, ale konzumujeme naozaj len hmotu. A čo sa vlastne deje, alebo čo to vlastne spôsobilo, je to, že v minulom storočí, len v polovici, v 60. rokoch minulého storočia, približne 37% ľudí zomieralo na civilizačné ochorenie ako onkologické, čiže rakovina,
srdcovo-cievne a tak ďalej. V súčasnosti je to už 74% ľudí. Takže o čom sa tu bavíme? Bavíme sa o tom, že už vedci dokázali, že keď znižuje sa v našom organizme v podstate vitamíny, minerály a výživa ako taká, tak stúpa úmrtnosť na civilizačné ochorenie. Čo teda my tu robíme? My robíme v našej spoločnosti to, že snažíme sa ľuďom sprostredkovať informácie na to, aby oni sa mohli starať o seba, o svoje zdravie, starať sa vedome. Čiže aby rozumne jedli a papali, aby sa venovali športu a aktivite, aby pracovali veľmi silne s psychikou, pretože psychosomatika robí svoje veci, aby rozumeli tomu, že čo potrebujú, že potrebujú piť dostatočné množstvo vody a samozrejme, že potrebujú dodávať živiny do tela, pretože živiny sú náš stavebný materiál. Robíme to prostredníctvo rôznych konferencií zdravia, na ktorých vás srdečne pozývam. Máme dokonca prvú stredu v mesiaci konferencie ohľadom urob si svoj špeciálny deň s niečím a tam odborníci rozprávajú o rôznych produktoch, či už organické kozmetiky alebo doplnkov výživy, kde ľudí naozaj vzdelávame, takže srdečne vás tam požívam už túto stredu. Urob si svoj špeciálny deň, čiže Make Your Day Special. Máme samozrejme každý mesiac konferencie zdravia alebo prednášky s odborníkmi, pozor, s odborníkmi, nielen tak hocikto, ale naozaj odborníci, lekári, výživoví poradcovia, tréneri, farmaceuti, biológovia prednášajú a vzdelávajú ľudí v oblasti prevencie zdravia. Vzdelávame ľudí o tom, prečo piť vodu, prečo nepiť vodu, akým spôsobom konzumovať vodu, čo nám to spôsobuje a tak ďalej. Dokonca vzdelávame ľudí o tom, že iné látky náš organizmus potrebuje ráno, iné večer, iné počas dňa, iné počas noci, pretože o tom už rozprávali v rámci niekoľko tisíc rokov dozadu v rámci tradičnej čínskej medicíny, ktorá čo ďalej tým viac sa veľmi často edukuje a ľudia si uvedomujú, že my nie sme, niečo ma zabolelo, tam to musím odrezať, niečo ma zabolelo, na to potrebujem tabletočko. Sme naozaj komplexný systém, kde treba človeka vnímať komplexne. A ja vám dneska chcem predstaviť projekt a predstaviť firmu, s ktorou ja osobne spolupracujem a mnohí z vás, ktorí už tu sú, s ňou spolupracujú. A keď budete posielať aj túto nahrávku, tento link svojim priateľom a známym, tak vedzte, že naozaj urobili ste skvelé rozhodnutie, pretože teraz sme si popísali v tejto prvej časti to, s čím sa momentálne spotýka vlastne celý svet. Myslím si, že momentálne, pokiaľ koľkoľvek by ste sa opýtali, že čo by chcel najviac, tak veľmi veľké percento ľudí povie vám, že chce byť zdravý, že sa bojí o svoje zdravie, alebo o zdravie svojej rodiny, alebo sa bojí proste o zdravie svojich blízkych. Takže zdravie je slovo, ktoré minimálne posledné 2 roky je asi najviac skloňované, okrem iného slova, ktoré je viac skloňované, ale tu ho nebudeme ho komentovať. Ja vám chcem predstaviť firmu, ktorá naozaj dbá o ľudské zdravie a spolupracujeme v podstate so spoločnosťou, ktorá má vlastné výskumné centrum, vlastnú továreň, či už v oblasti ako organické výživy, tak aj v oblasti organickej kozmetiky. A dneska sa tam trošku pobavíme. Firma sa volá Duolife. Za firmou stoja 4 úžasní, skvelí takíto páni. Bartoš Kulikovský, Lukáš Godin, Norbert Janeček a Piotr Paciga. Skvelí vizionári a skvelí podnikatelia. Ľudia, ktorí chcú tento svet zmeniť lepšiemu. A ich takou víziou je, že nechceme byť najväčšou firmou na svete, ale chceme byť najlepšou firmou pre svet. A ja za tých 5 rokov, čo s nimi spolupracujem, musím povedať, že 100% dodržujú to, čo vlastne sľúbili. Za našimi výskumy, za našimi produkty stojí skvelá vedecká rada na čele s Piotrom Kardašom, to je tento pán tu na začiatku, ktorý je genius v tom, čo robí. Vyzná sa v rastlinkách, vyzná sa v súvislostiach, ako tie rastlinky pôsobia na organizmus, ako psychosomatika pôsobí na organizmus. Je veľmi uznávaným odborníkom v oblasti fitoremediácie, veľmi uznávaným odborníkom v oblasti
A prevencie zdravia naozaj napísal viac ako 6000 článkov, natočil viac ako 2000 filmov, čiže kľudne, keď si ho hodíte do Google, získate o ňom veľmi zaujímavé informácie. A on práve prišiel s myšlienkou, ktorú my dneska prezentujeme vlastne na svete, a to je vlastne 5 zásad, akými my tu sa riadíme na to, aby sme mohli dodržať tú našu víziu, že človek v centre, pretože keď dáte človeka do centra pozornosti, tak jednoznačne nemôžete mu proste dať nekvalitné veci, musíte mu dať to najlepšie, čo máte. A práve preto naše produkty, všetky naše produkty sa riadia zásadami, že sú bez konzervačných látok, neobsahujú v sebe žiadne ingrediencie, ktoré by mali v sebe, boli vypestované ako GMO. Naše tekuté produkty sú v sklenených baleniach, že naše produkty, počkajte, niekto mi tu keca, jeho. Super. A už sa nám vytvoril priestor aj na ďalších ľudí, takže budem ich pridávať postupne, keď budú prichádzať. A počkajte, vrátime sa naspäť. A že máme tu vlastne konzerváciu, bez konzervácie, toto je metóda paskalizácie alebo IHP, a že všetky naše produkty sú, majú komplexnú zmes, to znamená, že jednotlivé látky spolu synergicky pôsobia a vytvárajú to, že jednoducho priaznivo pôsobia na náš organizmus. Máme množstvo certifikátov, máme obrovské množstvo ocenení. To všetko si môžete slobodne dohľadať na našich, lebo prečo o tom rozprávam, je to dôležité. Rozprávam o tom preto, že by ste rozumeli tomu, že naozaj my vám chceme ponúknuť to najlepšie z najlepšieho. Pretože najlepší biznis a najlepšie podnikanie sa robí vtedy, keď riešime problémy ľudí. Nie keď predávame, nie keď niečo prezentujeme. Keď nejaký človek má výzvy, má nejaký problém, alebo má nejakú potrebu, a my vieme tú potrebu vyriešiť. A v tej takej úplne úvodnej časti, v prvej časti som vám vlastne poukázala na to, aké výzvy majú moderní ľudia, a vy to tiež asi v dnešnej dobe, minimálne za posledné 2 roky, ešte viac intenzívnejšie vnímate, že výzvy ľudia v súčasnosti majú s tým, že by chceli byť zdraví, že by chceli sa cítiť dobre, že by chceli mať proste silu, energiu na fungovanie, ale veľakrát sa im to nedie. Prečo? Pretože je tu situácia, aká je, je tu životný štýl, ako je, a my sme sa rozhodli pomôcť ľuďom k tomu ich prirodzenému zdraviu tým, že pomôžeme im doplniť do tela živiny, ktoré im chýbajú z potravín. A či sú tie živiny kvalitné, tak o tom hovoria presne všetky tieto certifikáty a všetky tie ocenenia. A dneska vám chcem predstaviť aj takúto krásnu paletu našich produktov. Už normálne ani sa nezmestia na tento slide, asi budeme musieť robiť nejaký iný slide. A v podstate ja dneska tie produkty naozaj veľmi rýchlo prebehnem, pretože na každý jeden z tých produktov sú letačiky, sú špeciálne videá, sú špeciálne prednášky, a sú špeciálne webináre od našich odborníkov. Čiže priatelia, mojou úlohou dneska nie je vás zahltiť informáciami. Mojou úlohou je dneska vám ukázať taký obzor a namotivovať vás k tomu, aby ste chceli viac informácií, a tie informácie získate od svojich priateľov a známych a kohokoľvek, kto vás pozval na túto prezentáciu. Takže sa opýtajte, čo vás zaujalo, poproste ho vám poslal viac informácií. Či to už bude informácie ohľadom našich konferencií zdravia, či už to budú informácie ohľadom jednotlivých produktov, či už budú tie informácie o tej tretej časti, ktorej sa dostaneme, pretože ste tu aj kvôli podnikaniu, a ja vám o ňom veľmi rada porozprávam, pretože to je moja obľúbená téma. Čiže priateľa, naše produkty, viete, sú krásne, farebné, okulahodné, ale okrem toho sú čisté, funkčné a úplne vhodné pre moderného človeka, pre potreby moderného človeka. Máme tu tekuté produkty, tie farebné krásne flášky, ktoré sú v skle. A máme tu tobolky, ktoré riešia konkrétne problémy. Máme tu produkty, ktoré riešia zdrak, sú to probiotika. Máme tu organickú kozmetiku, naozaj už od vymyslu sveta, cez pasty, krémy, peelingy, vodičky, šampóny, intimné mydlá, krémy na deň, na noc, už viacerých druhov pre mladú pleť, pre zrelú pleť, pre dospelú pleť, pre akékoľvek potreby. Máme tu
raňajky, máme tu tyčinky, máme tu produkty pre deti na budovanie imunity, máme tu proteíny, máme tu šejky na chudnutie. Už vlastne neviem, čo všetko nemáme. My vlastne máme úplne všetko. Stále firma prichádza s novými produktami, takže je to úplná pecka. Takže priatelia, poďme na to, dáme si taký rýchly obzor, čo tu vlastne všetko je. Ja to prebehnem ku každému produktu naozaj jednou maličkou vetičkou, krátočkou vetičkou, pretože pre nás je dôležité, aby ste mali prehľad, že čo tu všetko máme, ale nejde vám tu čítať katalóg. Katalóg si viete prečítať sami. Dôležité je, že by ste vedeli, že naozaj tu máme pokryť plnú paletu potrieb daného človeka. Produkt je nos, bácový produkt, vitamíny na deň, vitamíny na noc. Máme tu vitamín C, tekutý, komplexný. Máme tu chlorofil na energiu, na detox po Vianociach. Jednoznačne odporúčame pitný režim, okysličovanie organizmu pre mamičky, ktoré dojčia. Aloes, ktoré kade teče, tade lieči, taktiež v tekutej podobe, bez konzervantov. Kolagen, vlasy, nekty, zuby, oči, kolagen. Keratín, jediný tekutý keratín, ktorý sa konzumuje, je na rast vlasov. My Blood, komplexné vitamíny na skvalitnenie krvného riečišťa vašej krvi. Fiber, jednoznačne absolútna pecka na trhu ako niečo, čo jednoducho vám pomáha vo vašom traviacom trakte. A olej, ktorý sa konzumuje, má v sebe D-čko, omega 3, 6, 9, všetky aminokyseliny, ktoré potrebujete pre svoj fungovanie organizmu, pre nášho pedročného syna, absolútne must have. Ďalšia úžasná vec pre nášho, pre deti must have, to je San Vital, doplnok výživy, ktorý podporuje imunitu a pomáha k tomu, aby naše dedičky boli zdravé, nechoré. Proimuno práve pôsobí veľmi pozitívne na všetky ochorenia, o ktorých sa už bavíme v celom svete posledné 2 roky. Prostyk, pohybový aparát, borelis, paro, prírodné antibiotikum, proselekt, čisti vašu pečeň. Je to obrovská prevencia pred onkologickými ochoreniami. Skvelý produkt pro kardio, srdiečko, pro migrén, bolesti, pro relaxin, harmonizuje nervovú sústavu, prostimer, pomáha spaľovať tuky, proteacid, odkysľuje organizmus, procholterol, harmonizuje cholesterol v krvi, prošuger, pomáha harmonizovať cukrovku, prooptikál oči, probakterál lardy, ako sme sa bavili, probiotikum, shape code, pomáha chudnúť, protein shake, pomáha naberať svalovú hmotu, skvelé naše raňajky, skvelé naše tyčinky, skvelé balíky, ktoré vám pomôžu na jednotlivé témy. A naša skvelá kozmetika, ktorá pôsobí aj znútra, aj zvonku. Kolagenová kozmetika, ktorá už povyhrávala všetky možné ceny, ktoré len mohla. A máme tu proste kozmetiku pre mladšiu pleť, staršiu pleť a tak ďalej. Sprchové gely, intimné mydla, na odličovanie, deň, noc, proste naozaj tých produktov už je habadej, peeling, krém na ruky, všetko, čo je veľmi dôležité, všetko prírodné, všetko organické, všetko tak, aby podporovalo našu pokožku, naše vlasy, všetko, čo my máme zvonku, na to, aby podporilo naše orgány zvnútra. Úžasná zubná pasta. Ja som ani, kým som nepoužívala našu zubnú pastu, ani som netušila, koľko chémie je v štandardných zubných pastách. A my vlastne prvé ráno, čo vstaneme, umieme si zuby, dáme si do seba kopec chémie, ani o tom nevieme cez našu ústnu dutinu, ako je veľmi dôležité práve umývať si zuby so zdravou zubnou pastou, ktorá pomáha nášmu organizmu a neškodí. Máme tu ochranu, antibakteriálny gel na ruky, keď idete do obchodu, aby nikto vám tam nedával proste chemiu a tie rôzne alkoholické prípravky. Či sú naše produkty kvalitné? Jednoznačne sú, o tom hovoria konzumácia našich produktov mnohými športovcami, športovými klubmi, mnohými blogermi, celebritami a tak ďalej. Dokonca sme veľmi hrdí na to, že mnohí
mnohé krásne značky, veľmi známe značky ako Mercedes, Jaguar, Audi, BMW spolupracujú s našou spoločnosťou, oficiálne zastupujú našu firmu na svojich trhoch a predávajú, nie že predávajú, ponúkajú naše produkty svojim zákazníkom, pretože tiež vedia, že keď budú zdravší, tak jednoducho budú mať lepšie výsledky. Ale priatelia, toto je téma, pre ktorú vlastne vy ste v konečnom dôsledku tu, ale nemohli by sme sa ku nej dostať, keby sme si nepredstavili tie pôvodné otázky, prečo vlastne je to dobré podnikanie. Pretože máme tu rôzne témy. Máme to, že človek je unavený z toho, aby bol číslo a potrebuje naozaj si začať plniť svoje sny, pretože jednoducho dneska má možnosť. Má online, má offline, má vedomosti, má dosah k informáciám. Človek zarába vtedy, keď rieši problémy iných ľudí. Kedy sa to vlastne deje? Vtedy, keď poznáme problémy veľkého množstva ľudí. A výzvy a problémy veľkého množstva ľudí momentálne sú nedostatok zdravia, nedostatok času, nemožnosť pracovať z bezpečného prostredia. A to všetko vlastne naša spoločnosť ponúka. A teraz by som vám chcela ukázať, akým spôsobom my to robíme, pretože sme si ukázali, že ľuďom chýba zdravie, ľudia chýbam čas, ľudia chýbajú finančné možnosti, ľudia potrebujú zdravie, aby si mohli začať plniť sny, ale len to zdravie nie je postačujúce, keď nebudú mať finančné prostriedky na to, aby si mohli plniť sny. A dovolte mi, aby som sa dostala k mojej najobľúbenejšej časti z celej prezentácie, pretože naozaj tieto informácie mne osobne zmenili život a budem veľmi rada, keď vo vás vytvoria obrovské množstvo informácií alebo otázok na to, aby ste sa mohli opýtať ľudí, ktorí vás sem pozvali, aby vám ukázali detailnejšie, čo všetko sa tu dá. Ale ideme na to, čiže finančné možnosti so spoločnosťou dole. Čo my vlastne robíme? Už som vám vravela, že my ľudí vzdelávame alebo sprostredkováme vedomosti, na základe ktorých oni sa rozhodnú, či chcú zmeniť svoj život k lepšiemu prostredníctvom užívania produktov, prostredníctvom práce online. Akým spôsobom to robíme? Je to, že my sme všetci vlastne členovia klubu, kde zdieľame informácie o členstve v klube, buď fyzickým osobom, mamičkám na materské, našim kamarátkom, priateľom, známym, susedom, našim kamarátom, s ktorými cvičíme vo fitku, alebo taktiež máme možnosť tieto informácie zdieľať aj právnickým osobám, ako fitnesskám, spáčkám, ako lekárňam a tak ďalej. A každý, kto sa rozhodne, že by chcel vyskúšať naše produkty, má to možnosť urobiť s rôznymi cenami, a to na základe toho, že si zakúpi produkty za malú obchodnú cenu, buď už v našom e-shope alebo v nejakej predajnej zóne. Buď sa môže stať preferovaným zákazníkom, ale ja každému jednému odporúčam, aby bol členom klubu, pretože ako preferovaný zákazník má tam približne 20% zľavu, ako reálny člen klubu má už dostane sa na zľavu až 41%, ale nie, budeme sa tu baviť len o zľavách. Ja vám chcem ukázať, ako členovia klubu vy môžete mať ďalšie benefity, nielenže zľavy, ale mať produkty gratis alebo dokonca mať možnosť cestovať, mať možnosť zarábať z pláže alebo z horskej chaty alebo z domu alebo kdekoľvek, kde budete chcieť a môžete si vybudovať veľmi zaujímavý biznis a veľmi zaujímavé podnikanie. V prvom rade, ako sa líšia tie ceny, to sú ukázané tu. Cenníky sú dostupné od vašich priateľov, v našich katalógoch, na našich stránkach, takže jednoznačne sa opýtajte. Čo treba spraviť, aby sa stať členom klubu? V prvom rade treba sa opýtať, chcem byť zdravší, chcem, aby moje deti boli zdravšie a už som pochopil, že jednoducho strava, ktorú konzumujem, není mi úplne postačujúca na to, aby som doplňal živiny do svojho tela, ktorý sú stavebný materiál na to, aby som mohol fungovať. Čo teda potrebujem? Asi potrebujem nejaké živiny a potrebujem si prvýkrát v živote nakúpiť. A už keď si len prvýkrát nakúpite v našom e-shope,
cez ľudí, ktorí vás pozvali na určitú sumu. My tu to rátame v bodoch, pretože máme veľmi veľa mien v rámci Európy a sveta a jeden bod je približne 25 centov. A čo sa týka korún, je to približne 6 korún českých. A keď si jednorazovo nakúpite, tak stávate sa členom klubu ako člen golfového klubu alebo karate klubu alebo klubu milovníkov starých filmov napríklad. A môžete si nakupovať produkty, pokiaľ nakupujete produkty pravidelne. A pokiaľ nakupujete produkty pravidelne, tak pravidelne získavate aj bonusy, ktoré vám daruje firma Duolife v podobe produktov. Tieto bonusy počas celého roka pri pravidelných objednávkach môžu byť v hodnote 431 eur. Čiže tým, že sa staráte o vlastné zdravie, aj keby ste nechceli podnikať, už získavate hodnotné produkty v takej obrovskej hodnote. Pokiaľ sa rozhodnete, že by ste chceli tieto informácie zdieľať so svojimi priateľmi, so svojimi známymi, tak môžete spraviť to, že jednoducho poviete im, ktoré produkty pre vás fungovali, čo vám proste spôsobilo príjemnosť, viac energie, čo spôsobilo to, že vaše deti napríklad sa cítili lepšie a neboli choré a tak ďalej. A môže sa stať to, že jednoducho ľudia tiež budú chcieť vyskúšať tieto produkty a pokiaľ prídu na vašu pozvánku do našej spoločnosti, tak z ich prvej objednávky vy získavate jednorazovú províziu. Pokiaľ by tí ľudia nakupovali ďalej a dokonca by pozvali ďalších ľudí, tak aj z ďalších, aj z ďalších, aj z ďalších, aj z ďalších ľudí až do 6. hĺbky vy získavate 5,4,4,3,3,2% z osobnej objednávky daného človeka v danom zúčtovacom období. My to voláme taká, že provízia zo zľavy alebo zľavová provízia. To znamená, že ju dostávate v prípade, či ste toho človeka pozvali vy, alebo nie vy, alebo niekto iný, ale je umiestnený pod vami v našej štruktúre alebo vo vašej štruktúre, tak vy z jeho osobnej objednávky získavate províziu. A táto provízia môže byť až do výšky 3237 eur, čo si myslím si, že je veľmi slušný zárobok pri akýchkoľvek výplatách a hlavne v dnešnej dobe, kedy naozaj mnohí ľudia prichádzajú o prácu alebo padajú im biznisy, podnikania a tak ďalej. Ale ideme ďalej, týmto všetko nekončí. Pokiaľ ste si vyskúšali produkty, náhodne ste oslovili niekoľko ľudí, ľuďom sa zapáčili produkty, je možné, že sa rozhodnete, že chcete začať budovať kariéru. A tu už dostávame sa do štádia, kedy začínate to sa učiť robiť profesionálne pod coachingom vašich business partnerov, vašich ľudí, ktorí vás pozvali, alebo lídrov, ktorí vedú daný tím. A jednoducho podľa toho, koľko ľudí v týme máte, keď sú oni konzumentmi alebo zároveň sú ďalšími predajcami produktov, aké obraty robia, tak samozrejme na základe toho obratov, ktorý vytvára daný tím, tak získavate benefity. Viete to ako v štandardnom obchode. Proste keď predavačka predá 1000 rožkov, tak obchod zarobil viac, ako keď daná predavačka predala 100 rožkov. Ale v tomto prípade vy nedostávate výplatu, ktorú predavačka dostane za 8 odrobených hodín denne, ale dostávate províziu za to, aký veľký obrat, koľko rožkov predal váš obchod. V našom prípade to nie sú rožky, ale sú to naša organická výživa, naša kozmetika, naše zdravé raňajky, naše tyčinky, naše šejky a tak ďalej. Čiže čokoľvek v dnešnej dobe ľudia veľmi potrebujú. Ale čo je úplná pecka a pre mňa to je, že moment wow, že približne pri 50 zákazníkoch alebo 70, lepšie povedané, už máte nárok na firemné vozidlo a to ja volám takým, že naozaj zamestnanecký benefit, kde vy ako človek, ktorý naozaj podniká, aby samozrejme podniká, ako by on vôbec ten človek mohol dostať akoby nejaký zamestnanecký benefit, tak vám firma pomôže k tomu, aby ste získali firemné autičko na v
vlastné súkromné účely, nie na pracovné len účely, a na vlastné súkromné. Prezradím vám takú informáciu, že len tento týždeň dvaja ľudia z nášho tímu idú si po svoje nové auta. Neprezradím, kto to je, počkáme, nech oni sami sa odprezentujú na Facebooku a na Instagrame a my im budeme gratulovať, pretože je to naozaj skvelý výsledok, je to naozaj skvelý benefit, je to naozaj skvelá možnosť, ako využiť možnosti, ktoré ponúka spoločnosť Dolife aj v podobe takýchto krásnych aut. Pokiaľ už máte viac ľudí v týme, napríklad 100, môžete sa kvalifikovať aj na dovolenku a myslím si, že už máte celkom taký slušný plat. A pokiaľ máte ešte viac ľudí v týme, to už jedno, či zákazníkov alebo podnikateľov, váš plat ešte rastie. Ako direktori už máte ďalšiu dovolenku a ako prezidente proste sa dostávate do špičky najlepšie zarábajúcich ľudí v našom odvetvi. Prezradím vám takú informáciu, že ešte global prezident pozícia nie je obsadená. Máme jedného vice prezidenta, máme jedného prezidenta a pozícia global prezident ešte nie je obsadená. A čo je super, keď už je niekto prezident, to neznamená, že nikto iný nemôže byť prezidentom. Naopak, to znamená, že ešte ďalších 15-20 ľudí môže sa dostať na tú ďalšiu prezidentskú pozíciu. A práve preto, priatelia, ja vás srdečne pozývam k tomu, aby ste sa pozreli hlubšie na marketingový plán a pozreli sa na to, či takéto finančné možnosti by pre vás boli zaujímavé, pretože jednu vec viem povedať, že akékoľvek podnikanie chce obrovské investície. Naše podnikanie chce obrovské investovanie vášho času, nadšenie, edukácie, ale finančné investície vôbec nie sú také veľké, pretože veľa ľudí by chcelo podnikať, ale nemá na to finančné zdroje. Veľa ľudí by chcelo podnikať, ale jednoducho nemá na to edukačné kapacity alebo nevie, kto, od koho by sa mali učiť. U nás tu máte full package. Pokiaľ váš biznis pôjde rýchlo, alebo teda vy, pokiaľ urobíte to, aby váš biznis išiel rýchlo, tak aj za rýchlo získavate ďalšie extrémne bonusy. Čiže priatelia, naozaj je to len na vás. Čo vy naozaj chcete? Čo potrebujete? Keď viete, že vaše telo potrebuje výživu a chce byť zdravé, či potrebujete len produkty gratis? Alebo či náhodou chcete začať trošičku v tejto náročnej situácii, ktorá je vo svete, začať trošičku zarábať? Alebo či naozaj sa rozhodnete, že okej, chcem zarábať trošičku viac, ale už chcem aj auto. Alebo či sa rozhodnete, že chcete aj auto, aj dovolenku a možnosť toho spraviť svoj životný štýl. A možno poviete, že aj toto všetko je super, ale chcem ešte viac. A tie možnosti tu naozaj sú neobmedzené. V súčasnosti máte možnosť teda získať buď auto od Dolife, alebo bonus na vlastné auto od Dolife, kde naozaj vy neplatíte nič. Keď máte firemné auto, vy nemáte žiadne záväzky, vy nemáte žiadne úvery, vy nemáte žiadne leasingy, vy si naozaj len tankujete. Viac ako 900 aut je momentálne odovzdaných a okrem tých aut máme skvelé dovolenky, ktoré sú k dispozícii, ktoré sprostredko dáva spoločnosť Dolife pre svojich partnerov, ktorí dosahujú pozície, ktorí robia obraty, ktorí makajú. Čiže to nie len to, že vy vypýtate si dovolenku od svojho bossa. Firma vám ešte aj zaplatí, aby ste išli na tú dovolenku. Čiže nielen si pýtate dovolenku, ale naozaj aj zarábate. A veľké množstvo otázok, ktoré ja dostávam, keď robíme prezentáciu alebo keď komunikujem s ľuďmi, je tá, že a mám na to? Zvládnem to? Budem to môcť robiť? A tak ďalej. A na to ja mám jedinú odpoveď. Samozrejme, priatelia, nedá sa nič zvládnuť len tak. Nič sa nestane samo. Keď chcete niečo zvládnuť, keď chcete niečo urobiť, je veľmi dôležité, aby ste mali na to kvalitné nástroje, kvalitnú edukáciu, kvalitný leadership, čiže ľudí, ktorí vás budú učiť, ľudia, ktorí vás zoberú za rúčku a prevedú vás z bodu A do bodu B, od bodu B do bodu C, alebo z bodu A do bodu Z. Je to nesmierne dôležité. A práve my ponúkame ľuďom takéto možnosti, takéto nástroje, aby mohli dostať sa od bodu A, kde sa práve nachádzajú, do bodu YZ, kde oni sa chcú nachádzať. Cez naše rôzne prezentácie, biznis klubin zdravia, business development seminári, čiže biznisové podujatia, naše edukačné podujatia a tak ďalej. By the way, mimochodom, 29.1. máme
celodňovú fantastickú konferenciu. Do 10. januára je exkluzívna cena iba 8 eur. Približný obed v akejkoľvek časti Československo. Za 8 eur maximálne sa najete a niekde v Bratislave si dáte len, v Bratislave si niekedy dáte len kavičku a croissantik a už vás vyúčtujú 8 eur. Čiže priatelia, ja vás srdečne pozývam na túto konferenciu, kde budete môcť stretnúť majiteľov firmy, lídrov firmy a ľudí, ktorí sa starajú o tvorenie produktov, o implementáciu produktov na trhu. Budete môcť stretnúť ľudí, ktorí štartujú, ktorí sú už dlhšie vo firme. A keď naozaj chcete sa podrobnejšie dozvedieť o tom, čo my robíme, ako robíme, ja vás srdečne pozývam, aby ste tam boli, pretože to vám veľmi ušetrí čas a za jeden deň sa dozviete úplne všetko. Máme online systém, a máme rôzne iné možnosti. Inak toto je fráza, ktorú ja zbožňujem, pretože veľa ľudí povie, že chcel by som nejaký výsledok iný, alebo chcel by som niečo dosiahnuť, ale nechce sa mi robiť niečo inak. Viete, taký obrazok, že kto chce zmenu v svojom živote, ľudia kričia ja. A kto chce byť zmenou v svojom živote, a všetci takí, že už sa ma to netýka. Takže aj Einstein povedal, že je bláznostvo robiť stále to isté, pritom očakávať iný výsledok. Keď chcete iný výsledok, musíte vy sa stať iným novým človekom, a to znamená sa edukovať. A takú edukáciu vám tu presne ponúkame aj prostredníctvom našich úžasných koučiek, trenériek Beaty Kapcevič a Joanny Gdanec. Keby ste sa chceli dozvedieť niečo viac o tom, čo soft marketing je, a chcem vám dať do pozornosti túto knihu. Máme ju v slovenčine. Viete si ju zakúpiť v našom back office, na našom e-shope. A je to kniha, ktorá vám, pretože ja vám neviem za 40 minút alebo 50 povedať všetko o tom, čo ten soft marketing naozaj je, aké boli jeho myšlienky, aké boli jeho základy a prečo vlastne vznikol. Ale títo úžasní ľudia, naša trénerka, koučka, moja skvelá priateľka Joanna Gdanec a ako sa vraví, že Norbert Janeček, otec soft marketingu, to je človek, ktorý naozaj prišiel s touto myšlienkou a implementoval ju do sveta. Čiže jednoznačne vás pozývame, aby ste si knihu prečítali, aby ste sa dozvedeli niečo viac o tom, čo vlastne naše podnikanie ponúka. A ideme online, čiže máme skvelé aplikácie, ktoré vám ponúkajú skvelé možnosti. A teraz taká technická otázka asi pre chlapov, lebo možno babám sa to už dámam sa tak zapáčilo, že wow, to je zaujímavé, to je skvelé. A možno niekto povie, že či ten soft marketing funguje. Priatelia, funguje, pretože len za posledných 5 rokov máme rast viac ako 1375% a čakáme na štatistiky na rok 2021. Ja som sama na nich veľmi zvedavá. A je veľmi dôležité povedať, že viac ako 90 ľudí sa dostalo na pozície manažer až prezident, kde majú veľmi slušné platy a môžu už z toho vytvoriť svoje seriózne podnikanie. Viac ako 1100 aut momentálne odovzdaných, to sú naozaj staršie štatistiky, ale to množstvo aut odovzdaných je už oveľa v súčasnosti väčšie. A jednoducho, čo vám viem povedať, že my sa nezastavujeme. Už teraz mne pred pár dňami prišli od spoločnosti Duolife vzorky novej kozmetiky, ktorá ešte nie je obrendovaná, nič také maličké vzorečky na testovanie, aby sme dali svoj feedback, že či sa nám tá kozmetika páči. Ja sa s toho veľmi teším, že takým spôsobom firma Dole s nami komunikuje a chce od nás dostať náš feedback. A ja tým pádom viem, že skúša nové veci, že testuje nové veci a že bude uvádzať nové veci. Čiže čaká nás expanzia do Európy a do celého sveta. Máme už partnerov v Ázii, máme partnerov v Amerike, ale stále môžem povedať aj československý trh, aj popri tom, že má skvelé obraty, úžasné obraty, je to stále pole neorané. Čiže priatelia, ja vás srdečne pozývam k tomu, aby ste otestovali naše produkty, vyskúšali a zistili, že či pre vás budú funkčné. Prípadne, že sa vám to zapáči, dali iným ľuďom možnosť otestovať naše produkty, začali zarábať najprv malé peniaze a možno veľké zľavy na svoje vlastné nákupy, postupne možno väčšie peniaze a získali firemné vozidlo a potom zistili, či chcete z toho urobiť aj svoj životný štýl. A zároveň
Nepoznám projekt, ktorý by vám, nechcem povedať, že garantoval, ale dal by vám možnosť svoje prvotné náklady vrátiť v priebehu 30 dní. Čiže ja stále vravím ľuďom, ktorí štartujú zo mnou v biznise, investuj raz a do konca života nakupuj za svoje zarobené. Pretože keby si chcel robiť čokoľvek, chcel by si byť kaderníčka, kozmetička, čokoľvek, jednoducho ty potrebuješ zainvestovať do materiálu, do produktov, do lamp, do fénov, do farieb, do čokoľvek. Ja ti vravím, že tu potrebuješ urobiť minimálnu investíciu od 80 eur vyššie. Samozrejme, keď chcete biznis robiť profesionálne, tak chce to trošičku viac, ale v podstate od 80 eur môžete začať testovať produkty a následne vybudovať svoje podnikanie. Napíšte mi v čate, dobre či dobre. Čiže k čomu vás pozývame na začiatku toho krásneho roka, priatelia? K čomu vás pozývam? Začnime snívať. Začnime plánovať. Začnime vidieť možnosti úplne inak. A začnime naozaj urobme tak, že by náš tento rok bol najlepším rokom v tomto živote. Doteraz. Samozrejme, že budúci rok môže byť opäť najlepším. Ale urobme tak, aby tento rok bol najlepším rokom v našom živote, dokedy sme žili. Prečo? Pretože máme na to všetky páky. Pretože vy po dnešku, ktorí ste tu prvýkrát, priatelia, nemôžete povedať, že nemáte informáciu. Čo z ňou spravíte, je úplne na vás. Ale už nemôžete povedať, že vaši priatelia to s vami nemysleli najlepšie, ako mohli a že ste informáciu nedostali. Ja viem, čo sa stalo v mojom živote za posledných 5 rokov. Štartovala som biznis ako maminka na materskej so 7 týždňovým, počujete dobre, so 7 týždňovým bábetkom. A s mojim mužom sme žili v maličkej garzonke v Bratislave. Po 5 rokov žijeme v lese, máme 2 psov, 3 mačky a cestujeme, podnikáme online. Nemusíme sa bať o to, že niekto nás obmedzí prístupom sem alebo tam, alebo nám povie, že musíš urobiť niečo to alebo tamto, aby si mohol ísť do roboty. Máme pred domom zaparkované 2 úžasné firemné Mercedesy. Nie o autách to je. Ale verte, keď bývate v lese, dobré GLCčko je lepšie ako zlý Trabant. Jednoducho proste lepšie vybehnete na zamrazené cesty. Zapnite si kamerky, ktorí ste tu s nami. Ktorí ste tu s nami boli. Ja som zvedavá, chcem vám zamávať, chcem vás virtuálne objať. A chcem sa vás opýtať, bez ohľadu na to, či pôjdete s nami do podnikania, alebo nie, kto je pripravený na to, že z roku 2022 vyťaží maximálne, čo vie. Kto je pripravený na to? Že napíšte mi v čate, alebo kľudne sa prihláste, kto je pripravený na to? Kto dáva záväzok? Áno, super. A ja vám ešte chcem na záver našej prezentácii prečítať. Dúfam, že som to nevymazala. Ja som to asi vymazala. Každopádne si to pamätám. Chcem vám povedať dnešné hodnotenie od jednej veľmi takej astrologičky, ktorá pracuje s čínskou medicínou, ale s čínskym kalendárom, pretože keď viete, tak nám začal rok, neviem, či to poviem po slovensky, dobre, vodného tigra. Tiger, ale neviem, či to Slováci preložia ako vodný tiger, áno. No a čo to je rok? To je rok, v ktorom ľudia, ktorí spali, sa preberú ako tie veľké mačky šelmy. Ľudia, ktorí majú práve tento rok, majú možnosť zobudiť ten potenciál a naozaj ako ten veľký tiger zaričať na celý vesmír a povedať, ja som tu kráľ, ja som v mojom živote kráľ, ja som tu doma a ja to proste spravím podľa seba. Zároveň nie sú lepšie matky ako mačacie matky a to nezáleží na tom, či je to mačka veľká alebo malá. To znamená, že nie lepšieho rodiča, to znamená, že starostlivosť o ľudí bude veľmi silná.
ale už nebude sa dať fungovať cez manipuláciu, a cez také falošné hry, a pretože, viete, ten tiger, on je, keď vám šupne s tou labou, viete, on môže byť ako jemné mača. Ako jemné mača, môže sa pomojkať, ale ak vám šupne s tou veľkou labou, tak proste, chápete. Takže, priatelia, užite si ten rok tigra. Ďakujem, že ste sa rozhodli ho naštartovať s nami. Bez ohľadu, či s nami pôjdete ďalej, alebo sa rozhodnete, že idete hľadať iné možnosti, alebo vypočuť si iné príležitosti, urobte to. Pretože to je rok kráľov a kráľovien, a rok tigrov, a rok hojnosti, masívnosti, zobudenie a možnosti. A všetko, čo si teraz poviete, že sa vo vašom živote má stať, presne tak sa to stane. A keď sa rozhodnete na touto ceste kráčať s nami v rámci nášho projektu, ktorý je o ľuďoch, pre ľudí, ktorý je o tom, aby sme posúvali svoje limity, svoje zdravie, svoje možnosti na nový level. Máme taký teraz nový hashtag, budeme mať, že go up, do life go up, čiže go up, vstaň ďalej, choď vyššie, a tak budeme stavať aj všetky naše ďalšie projekty v rámci osobnostného rozvoja. Ja vás pozývam na tú cestu s nami. Pokiaľ máte chuť, pokiaľ sa rozhodnete. A verím, že táto prednáška minimálne vo vás vyvolala také množstvo informácií, že okamžite teraz začnete písať a budete otravovať tých ľudí, otravovať doslova do písmena, myslím to dobre, otravovať s otázkami, s komentármi, so všetkým. Toto som nerozumela, tamto som nerozumela, tam tá teta tam bola veľmi hlučná a ty mi to prosím ťa kľudne vysvetli, aj to je úplne v poriadku. Ďakujem vám, priatelia, za váš čas. Ďakujem vám, že v utorok večer, namiesto toho, aby ste pozerali správy, ktoré vám úplne by zlepšili večer, tak o 19. ste strávili čas s nami. Ja vás srdečne pozývam. Na budúci týždeň máme nových troch úžasných direktorov, ktorí sa tiež budú striedať s nami na prezentáciách, a tešíme sa na ďalších direktorov. A samozrejme, tí všetci z vašich priateľov a známych, ktorých ste pozvali a sa nezmestili, povedzte im v prvom rade, počujem, mal si byť na čas. Akože aspoň. Využite to, nebuďte taký, že no sorry, že si tam nebol, neviem čo. Naopak povedzte, počúvaj, vidíš, aký je o to záujem? Vidíš, aký je o to záujem? Tak si to kurňa poď teraz pozrieť do polnoci. A ráno si píšeme, voláme, chcem vedieť tvoje otázky. A keď už ku koncu vidí mňa, povie, že wow, ty si dobre strategicky to spravila, to, čo tam tá kočka povedala. Takže priatelia, obývam vás takto virtuálne, verím, že už blízko aj v blízkom čase, aj fyzicky mnohých z vás. Srdečne vás pozdravujem. Nahrávku zdieľam na všetky skupiny, takže nemôžete ich mysnúť, minimálne na Facebooku, na Instagrame. Na Instagrame nie, na Facebooku a na Telegrame bude. A vaši lídri budú mať tiež. Pokiaľ sa vám prednáška páčila, dávala vám zmysel, prosím vás, zdieľate ju ďalej. Bude aj verejne na mojom YouTube. A pýtajte sa tých našich známych a priateľov, ktorí vás sem pozvali, čo vám nebolo jasné. A ja vám želám, aby tento rok ste zaričali na celý svet šťastím, hojnosťou, radosťou, zdravím a povedali, ja som pán tohto lesa, ja som pán mojej džungly, mojho lesa. Ja vás pozdravujem, ja vás objímam, prajem vám ešte krásny zvyšok sviatko, lebo však ešte sviatkujeme do 7. Mnohé maminky ešte až 10. dajú svoje decka do školy, do školky a tak ďalej. Ale poďme využiť ten čas v prospech toho, aby my, naše rodiny a naše okolie, sme sa mohli mať čo najlepšie, ako môžeme v tomto roku. Ja vám ďakujem za váš čas, pozdravujem, stihli sme to do hodiny a posielam nahrávku. Ahojte, čaute, zdravím vás, Ina. A ja vám ďakujem, čítam všetky správy, čítam, len nestíham ich komentovať, lebo tu by sme ešte boli do rana. Ďakujem, ste úžasní. Ahojte, čaute. Ahojte.